Dnes sa idem opäť pokúsiť poplniť nejaké tie vaše FIFA výzvy, ktoré ste mi napísali na Instagram aj na YouTube komunitu YouTube členovia. Ak nevieš, o čo ide, pozri si toto video. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezri stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Choď do zápasu, hociaké týmy, a daj všetkých na červenú kartu. Takže čo sa ideme pokúsiť, dal som túto World Cup mod, napríklad Argentínu, Mexiko, tak je proste dať na všetkých červenú kartu, proste so všetkými hráčmi, ktorých môžeme, tak dáme červenú kartu a uvidíme vlastne, kedy nás to stopne. Myslím, že tam je nejaký limit, ak sa nemýlim, ale zistíme. No, čiže budeme sa musieť snažiť ich proste sundávať zozadu a uvidíme, koľko nám to bude trvať pokusov. Takže prvý faul by mal skončiť aspoň tou žltou kartou, presne tak. No a poďme ďalší. Toto teklo zozadu nevyšiel. Kamo, dal som si ľahkú obťažnosť, neviem, či to náhodou, či to bol dobrý nápad si dať práve že ľahkú obťažnosť, nie som si istý, ale toto by mohlo byť na červenú, či? A vyzerá, že to bude asi iba žltá pre Otamendiho. Jo, vyzerá to tak, ďalšia žltá, okej. Okay. Ešte pomeň zozadu, no, to bol, ty vole. Počkej, no, toto už bude prvá červená, nie? Nie, nebola to červená, čo ti dáva? No nič, poďme zozadu, let's go, takto, pekne, to musí byť minimálne žltá, no tak poď, to musí byť 100% ďalšia žltá pre tentoraz Gomeza. No už poďme ďalší faul zozadu, to musí byť ďalšia žltá, presne tak, tentoraz žltá pre Paredesa, ale zatiaľ žiadna červená, na to stihneme, tyjo, ale myslím, že by sa nám to mohlo podariť. Dobre, poďme, no tak poďme skúsiť prvú červenú. No tak poď, to musí byť červená. 100% musí byť červená už pre Gomeza. Neexistuje, aby nebola. A áno, presne tak, máme prvú červenú kartu. OK, som zvedavý fakt, že kde nás to stopne, lebo myslím, že ono to ukončí zápas, keď budeme mať nejak málo hráčov, typujem. No tak poďme Depaul, že by ďalšia červená. No, to by mohla byť druhá červená karta. Presne tak, už sa rozbiehame, už sa mi to páči. No poďme si Zabiho, to je čisté, čo ti dáva, keď nechceš dať čistý zákrok, tak proste urobíš aj neuveriteľné zákroky. Kroky, ktoré som ani nevedel, že sú možné. No tak poď, zozadu pekne. Nič, okej, okay, tak teraz, nie. Kamo, toto je impossible, toto je ťažšie, ako som si myslel, že to bude. Niekedy ťa to proste ani nenechá, ako keby ťa ho to obrať proste, že je to fakt ťažké niekedy to si vypýtať tú žltú alebo červenú. No nič, že by s Di Mariom ho dokážeme. No, to by mohlo byť možno žltá, poďme sa pozrieť. Okej, máme žltú kartu pre Lautara Martineza napokon. Dobre, poďme teraz takto krásne zozadu. To by mohla byť ďalšia žltá karta pre Acuňu. No a teraz potrebujeme s tými hráčmi, čo majú žltú, teraz ich sundávať a malo by sa to nám to podariť mať čo najviac tých červených. Poďme no tak zozadu, ober ho. Ježiš, okej, okay, nevyšlo. Kamo, toto je tak iritujúce. Dobre, poďme. Ale no, Messi, no tak, prečo ho teraz oberáš, bože. Poď, takto. No a to musí byť červená pre Otamendiho, čiže tretia červená v tomto zápase by to mala byť, ak sa nemýlim. Poďme si to potvrdiť, presne tak, rovno červená. No poďme aj s Lautarom Martinezom, dávaj, to by mohlo byť, možno. Poďme sa pozrieť, či to odpíska na červenú, či dostane druhú žltú kvázi. A nie, toto Lautarovým prešlo, takže stále 3 červené karty zatiaľ máme. Poďme no tak rýchlo, poďme po tú ďalšiu žltú a to bolo čisté, toto, hej? Tak ja už fakt nechápem, kámo. Pod Lautarov, sundaj ho poriadne a toto musí byť štvrtá červená karta v tomto zápase. Presne tak, Lautaro Martinez je tiež vylúčený, takže teraz hráme aktuálne so 7 hráčmi, dá sa povedať, ak rátame brankara. No tak poďme zozadu, vidíš, ja ti hovorím, ono ma to nenechá normálne niekedy ich obrať úplne, aj keď ich chcem proste sundať úplne, tak nič sa nestane niekedy. Alebo dokonca získam loptu úplne čisto vraj. No nič, poďme no tak, už prosím, nechaj ma, vidíš? Toto je proste čisté vraj. Ako to je fakt akože joke úplne. Mám pocit, že normálne je to ťažšie proste, čím viac červených kariet, tak už ma to ani nenechá. Vidíš? Hovorím. A okej, okay, dobre, bol to faul, ale nič. Není to žltá proste. Není to žltá. No tak poď, že by ešte jedna, to musí byť červená. To musí byť piata červená karta v tomto zápase. Poďme sa na to pozrieť, presne tak. Červená karta aj pre Acuňu. A stále nás to nechá hrať? Počkej, to je polčas alebo koniec zápasu? Čo sa stalo práve? Jo, pro nedostatek hráču tým Argentina kontumačne prohral, takže ten limit je 1, 2, 3, 4, 5 červených kariet. Keď máš 5 červených kariet, už ťa to nenechá dohrať, takže challenge splnená. Daj si vo výkope najslabší tým a proti sebe z tej PSG a musíš vyhrať na najťažšej úrovni. Čiže to je to, čo presne pôjdeme skúsiť spraviť. Našiel som, že vraj toto by mal byť najslabší tým vo FIFA 23, ktorý si môžeš dať proste v kickoffe. A teda ideme pravdepodobne proti najsilnejšiemu týmu a to je samozrejme Paríž. Čiže týpek ešte k tomu chce, aby som si dal tú najťažšiu obťažnosť, čiže nastavíme si ju. To je samozrejme v kickoffe legendárny, čo by asi nemuselo byť ani také ťažké. Dám si aj tvrdú konkurenciu. Jo, urobím to proste čo najťažšie, ako sa to tu dá urobiť, čiže tvrdá konkurencia legendárny. A ako myslím si osobne dáme 5 minút, nech to nie až tak dlhé. Myslím si, že to by sa mohlo reálne podariť. Ako uvidíme, ale je to legendárna, chápeš. Zostavu teda nechávam tak, jak to je proste defaultne a poďme na to. No nič, poďme to skúsiť. Máme tam na krídle dakoho. Let's go. Ding Haifeng, prihrávka. Ešte jedna tuto do 16. Pozri sa na to, môžeme zakončovať. Danilo Pereira nám to
to zblokuje. Pozor, lebo Kylian Mbappé je v našej 16-ke a je to gól. 8 minúta, my sme mali iba 11 znak šance a ich prvá šanca hneď padne tam. Poďme to skúsiť, no tak na krídlo. Teraz do stredu. Ešte jedna prihrávka do veľkej šance, ale Donnarumma podržal práve PSG. Pozor, lebo tu nám uteká Neymar Junior, tu toho nemám šancu dobehnúť. OK, robí si tu nejaké dragbacky a tak ďalej Kylian Mbappé. Pekne sme to obránili. No, poďme, tu sme tu dali pekne do behu. Hang Wei môže skúsiť zakončenie z boku a to Donnarumma pravdepodobne vyrazil ešte na rohový kop. Poďme, skúsme tento nábeh a ideš z Hang Wei opäť. Z Hang Wei, utekaj. Z Hang Wei, skúsi zakončenie ľavačkou. No dobre, toto bude asi problém, počúvaj. Tie strely sú fakt katastrofálne. Pozor, tuto je Vitinha, ktorý dáva gól. No jo, ako na toto som nemyslel, no, že ten brankár náš bude fakt katastrofálny a že vlastne to zakončovanie bude katastrofálne. Lebo inak nehráme zle, ale no, toto je ten problém. Poďme, no tak skúsme to, bro. Šup. To je ono. Môžem skúsiť konečne vystreliť a Donnarumma opäť chytá. Hovorím, tie strely naše sú hrozne slabé. Tam bude fakt ťažké dať gól. To budeme musieť nejak do prázdnej brány, samozrejme. Musíme šupnúť dačo, alebo neviem si to inak predstaviť, ak sa nám tam podarí niečo dať. Poďme, no tak prihrávka do 16-ky. Ešte jedna tutovka. Je to tam. Z Hang Wei. Je to tam. Tesne pred polčasom. Presne o tom, čo som hovoril. Musíme si vypracovať takú úplne, že tutovku. No a cez polčas môžete vidieť štatistiky, že fakt nehráme zle, len proste náš brankár nič nechytí a nám pre nás je veľmi ťažké dať gól. Takže snad si ešte vypracujeme takúto šancu a môžeme z toho niečo vybojovať, rozhodne. Pozor, tu je Vitinha. Vitinha dáva to na Kylian Mbappého. Kylian Mbappé prejde veľmi jednoducho a krásne zakončenie. Škoda, to bol dosť lacný gól z našej strany. Pozor, lebo tu nám uteká Mbappé. Do toho nemám šancu ho tu nejako dobehnúť. Jedine, že by spomalil alebo dačo. To aj urobí. Pozor na túto prihrávku Vitinha. Ešte tam má Neymara, tuším. Vitinha. Dobre, zvládli sme to obraniť, ale nie. Odrazilo sa to naspäť. Kylian Mbappé. Dobre, nejako sme to ubranili, ale hovorím, je to problém. Je to problém s týmito hráčmi, fakt. Ojoj, tu je Verratti, ktorý to ešte presunie na Neymara. Neymar v tutovke a využije to, že som brankára 4-1. Tuto už bohužiaľ asi z toho nič nespravíme, no. Pozor, lebo tu nám uteká Neymar Junior. Neymar dáva to na Mbappého, ktorý není v offside a je to 5-1. OK, no. Tak nič. Marquinhos dáva to na Mbappého, pridá ešte 6. No a pozor, ešte Mbappé môže pridať ďalší. To sa mu podarí, 7-1. Prihrávka na Messiho a to je 8-1. No a to je koniec zápasu, takže napokon, no, 8-1. Ako dali sme aspoň gól, takže to mi musíte uznať. Ale nie, ako reálne prvý polčas bol relatívne v pohode, tam som fakt akože varil si, že to nejako ešte môžeme vyrovnať. A druhý polčas sa úplne rozohrali, nepustili ma ani k strele. Fakt ten druhý polčas reálne ako keby sa ešte sťažila obtiažnosť. Takže bohužiaľ táto challenge nesplnená. Daj gól z free kicku s Maguirem. Takže máme tu Harryho Maguirea, nepísal, že v zápase, čiže poďme to skúsiť. Opäť tu máme túto retardovanú kameru, ktorá dúfam, že sa nejako fixne, jak vtedy s Hamšikom to bolo také tiež divné. Tak to musíme skúsiť jedine maximálne takto. Dáme si nejakých, dajme tomu 5 pokusov. Dáme 5 pokusov a uvidíme, či sa nám to podarí. Poďme to skúsiť. Prvý pokus s Harrym Maguirem. A podarí sa nám to hneď z prvého, bude to brvno. Tuším, že sa to neodrazilo do brány, takže to bol prvý pokus, ale skoro to tam padlo. Neboli sme od toho ďaleko. Skúsim to tento raz takto, možno malinko slabšie to dať. Harry Maguire a druhý pokus, nenormálny zákrok od Courtoisa, čo ti dáva. Dobre, poďme to skúsiť znovu. Opäť som to dal cca podobne a opäť brvno, to si robíš srandu. No nič, štvrtý pokus, Harry Maguire, poď kámo, jak to, že ti to ide tak dobre? Jak ti, zase tesne na dno a posledný pokus, kámo, sme tak blízko, keby sme mali minimálne 10 pokusov, tak 100% to tam padne, lebo však to je oveľa lepšie, ako som čakal, kámo, on tie voľné kopy dáva úplne v pohode. Toto možno bolo moc slabé, Harry Maguire, posledný pokus, ďalší nenormálny zákrok od Courtoisa, čiže za 5 pokusov sa mi to nepodarilo splniť, určite by sa to podarilo, keby to ešte ideme ďalej, ale chcel som to iba tak rýchlovku a tým pádom nesplnená challenge. Pekný inform Salaha, môžete vidieť, že práve je inform Salah v pekoch, keďže je v Best of toto počas Black Friday. No a dáme si na to iba jeden pokus, lebo tieto tu peky šetrím, keďže proste ušetríme na to tie peky, ktoré neobsahujú World Cup peky, ale je tu tento zaujímavý pek v store, ktorý tu je iba na 6 hodín 30, keď to točím a je to pek za 10 coinov, doslova pek za 10 coinov, prvýkrát v histórii FIFA niečo takéto máme. No a môže v tom padnúť aj Salah, môžeme vidieť, že je tam veľmi malá šanca, ale tak dáme dobu pokus, ak by sme splnili túto challenge, tak to by bol koniec videa, kámo, to by som normálne ukončil video, poďme sa pozrieť, bohužiaľ inform to nebude, ani nič super gold, takže sorry bro, tebe dneska nevyhoviem, hovorím viac pekov nemám pripravených na dneska, takže tak, pozrieme sa ešte na player pick a toľko asi k tomu. Takže ďalšia challenge bohužiaľ nesplnená, ale to som si dal veľmi ťažkú challenge v rámci jedného peku. Náš YouTube člen Markus nám tu šupol challenge, že vstrel v Division Rivals Goal s nejhoršie hodnoceným hráčom v tvém klubu. Neviem kto to presne je, ale poďme sa pozrieť, čiže zoradíme si to od nízkych, takto presne tak, non-tradeable proste všetko. A najnižší rating mám 60 aktuálne, čiže si asi môžem vybrať medzi týmito štyrmi a jediný kto tu je taký, že útočne schopný, tak je tento tu Morris, čiže s ním
ním sa pokúsim dať gól. Nepísal, že musí byť základný zostave, proste čo skúsim spraviť, tak je asi, že si ho sabnem napríklad na miesto Ronalda alebo Zahu. Proste to je asi to, čo spravím v tomto zápase. A no, uvidíme, čo z toho bude. Môžete že vidieť, že vrajbol som tuto vlastne v prvej divízii. Je to teraz dosť ťažké, keďže sa nedávno resetla, no a ak dám s ním gól, tak budem fakt veľmi rád. Dáme si na to jeden zápas, poďme do toho. No a v našom rival zápase stretneme tento tu tým, kde má Alissona, má neuveriteľnú obranu. Proti tejto obrane, jak mám dať gól reálne s tým 60. hráčom? Jak to mám spraviť, chámo? Nuž, ideme to vyskúšať. Dám ho tam asi na miesto, rozmýšľam, či Zahu alebo Ronaldo, čo bude lepšie taktické rozhodnutie, že či napríklad nechať si tam niekoho rýchleho a tým pádom bude môcť prihrávať na svoje tý gól prípadne tomu Morisovi, alebo či dáme ho na miesto Zahu. Nie, vieš čo sa pravím, ja si tam reálne Ronalda možno do zálohy. Ja viem, že je to možno dosť crazy, ale aj tak mám dvoch defenzívnych. Jo, skúsim to takto nejako spraviť. Leo, a to je gól, ty vole, čo ti dáva, to vyzeralo, ako keby ani nepečli trively. OK, dostávame gól, každopádne nemusíme vyhrať, proste potrebujeme dať gól s týmto tu Morisom. To je všetko, čo sa ideme pokúsiť spraviť v tomto zápase. Poď, Moris, no tak, Moris, OK, to bude faul aspoň. Ako má aspoň 82 pace, tuším ten hráč, takže aspoň tá rýchlosť by mohla byť v pohode na tie nábehy, dajme tomu. No tak poďme, Moris, ty si tu, OK, potrebujeme ťa dopredu dostať na Morisa a poď, Moris. Moris, skús strelu, ale Virgil, ti hovorím, Virgil bude problém preraziť tam zo 60 rated hráčom. Poďme, no tak, Wilfried Zaha, má tam Morisa, poďme, no tak. Wilfried, skús to tam prehodiť. Moris, dúfam, že není v offside. Moris, tutovke dáva gól! Challenge je splnená v 37. minúte. Sme dali gól zo 60 rated Morisom. Tak to je neuveriteľné, že sa nám toto podarilo, lebo toto je aj fakt dobrý súper. Aj, Cristiano Ronaldo môže šupnúť gólik. Uf, nedal, OK. Skúsime to dohrať a skúsime nielenže dať gól s Morisom, ale ešte aj Morisa nechať na ihrisku do konca zápasu. A skúsime to ešte, že aj vyhrať ten zápas spolu s ním. No tak poďme, Neymar na Morisa. Moris to ešte prenechá na Zahu. Zaha nebude mať asistenciu Moris. Škoda, mohol mať normálne aj gól aj asistenciu. No a cez polčas môžete vidieť, že fakt je to vyrovnaný zápas. Typek nám to nerobí ľahké, ale ten gól s Morisom padol, tak už to môžeme vyšperkovať len tým, že dokážeme aj vyhrať ten zápas. Pozor na Teo Hernandeza, Leo, dobre, Courtois ešte, že to chytil do rúk. Poďme, Wilfried Zaha, Neymar, Zaha to dá naspäť na Neymara, nie, je tu Moris, je tu opäť Moris, ktorý skoro dal aj druhý gól, kámo. Pozor na Perišiča, prihráva to krásne na Teo Hernandeza, to dáva na Ronalda do tutovky a prehrávame 2-1, škoda tohto. Pozor na túto veľkú šancu, Perišič tam má úplne voľného Erlinga Haalanda, ktorý to asi spečatí. Hrávame 3-1 a 2-3 góly a už asi nemáme šancu stihnúť dať. No a bacha, ešte Teo Hernández nám tu uteká a to je krásne zakončenie, ako to musím povedať, fair play, krásne zakončenie od Teo Hernándeza. Bacha na Lea, ešte môže šupnúť ďalší gól, to sa mu podarí, ďalšie krásne zakončenie. No a teda napokon prehrávame výrazne 5-1, ale to podľa mňa ešte len zdôrazňuje to, že sa nám vôbec podarilo dať gól so 63 hráčom proti dobrému súperovi, ktorý ma porazil. A nie len to, ale mal tam ten Moris ešte aj nejaké šance proste na asistenciu, len sme tam zahodili šancu so Zahom či Ronaldom, takže GG, zaslúžená výhra pre typka, to sa nám nepodarilo, ale challenge splnená. No a to bude všetko k dnešnému videu. Dajte mi vedieť v komentároch, čo si myslíte o tejto sérii, či nejaké zmeny tam máme robiť alebo dačo, či sa vám páčilo aj toto a že či mám v tom pokračovať prípadne ako. Často určite šupni follow na Instagram, lebo tam to dávam do storky, zo story proste na mojom Instagrame beriem tieto vaše challenge. Plus určite sa môžeš stať aj členom, lebo od členov na YouTube na komunite beriem vždycky minimálne jednu challenge a tam nie je až tak veľa komentárov. Na Instagrame mám toho doslova stovky, takže bohužiaľ možno veľa dobrých challenge sa tam nedostalo, ale nemám šancu na Instagrame prečítať všetko, ale od členov vždycky beriem minimálne jedno a tam máš veľkú šancu sa tam dostať do videjka. Čiže díky za sledovanie, určite sem šupni like, daj sem odber a zapni stúkacie, aby si neprišiel o ďalšie podobné videá. Vidíme sa na budúce. Ja sa s vami lúčim a čau.